Zase to troszkę pokupowało. Bez mikrofonu, bez nataczenia, ale jak to jest założone, to mi powiedzcie, że czy by się mogło, żeby jsem si mohla zahrać, żeby się mogła natočiť. Po niekom chodíme svoje zbranie. 3% autokos, 3% autokos. To trvá. Takže kamarátov, ktorí sa pozerajú YouTube, tak im povedzte, že by si mohli pozerať mňa. Ja? Bože, tak ja iba začínam. Rýchlo buď staré. Idem sa joinujem do grupy. Nie servers. Developer. Join community. Nechám tak. A povedzte mi, že som mala ešte hrať CS z toho môjho predtým videa, čo som natočil. Čo som sa pýtal, či som dobrý v CS2. Tak mám ešte do komentárov, že či by som si mal zabrať, alebo že si mám hrať CS-ko. Ale 1000 iba za stenu. No ty kokos. Ja takýto malý kúsok 1000. No ty kokos, to je málo. Žbej. To neoslepuje moc, ale dobre. Tak ja tiež, čo to robí? Aha, nie, to je 2 kľúdoboxy, nie, alebo že čo mám hrať, Rivalsy, GTA Online, Story Mode, GTA, CS2, Minecraft, Roblox, nie nejakú hru na Steam napríklad, nie jednu. Proste iba chcem, aby sa to páčilo mojim sledovateľom. Alebo že či mám sa alebo že ja pozerám na youtubera Houseboxa, takže či mám si pravdiť jeho hry a že či mám to hrať. To radšej asi nie, lebo ak aj vy pozeráte Houseboxa, tak potom zase mňa si nepozeráte. Vieš, 500 za sekundu. Ty kokos. Ty kokos.
Povedzte, že či by som mal aj robiť akože nejaké intro. No to asi nie. Alebo či by som mal aj s kamerou. Aj s kamerou točiť. Takže nemám najlepšiu kameru, ale tak vlastne. To je dosť spravedno. A že či mám nechať takto novú pesničku z hry, alebo mám hudbu z hry, alebo že či tam mám nejakú svoju, túto, nejakú svoju pridať. Či by som si mal kúpiť Kukurín G2 a natáčať videá si mal nejaké shorty alebo neviem, proste nejaké videá. Viete? No, viete, no. Na čo hovorím, viete, keď ja tak maximálne ja som na toto videá pozerám. Napríklad, takto by som napríklad mal taký, že napríklad že 100 € za, čo ja viem, mesiac, keď budem dospelý z tohto, napríklad by som mohol mať akože to nejaké roky. No, lenže to je ten problém, že ja nie som akože najrozumnejší. Inak som Slovák, hovoril som po anglicky v tých ostatných videách, neviem prečo, lebo som si myslel, akože na nič som rozprával za prvé a za druhé, na nič nie dobre som rozprával. Proste do komentárov mi napíšte, či niečo robím zle, že čo mám hrať a také. Alebo že či mám aj s kamerátmi napríklad hrať. Tak chcete. Ešte napísať mená vašich Roblox účtov alebo také niečo s tým účtou alebo niečo a ja si vás môžem pridať. Ak chcete a môžeme si niekedy zahrať.
No. Tohto Tycoon progresu. Ďalší deň viac, napríklad tých 40, 30 a takto to bude pokračovať. Dobre. To som tiež niečo mal predtým, či? Nie. Nič. Server. Nie. Akože neviem, že či na Steam by som akože nepíšte mi do oného. Akože môže sa to stať, ale že píšte mi proste hry Steamové do komentárov, ale aspoň nie až také drahé, že 200 €. Ale už neviem ešte, že koľko minútové videa alebo kľudne nejaké hodinové live streamy také. No live streamy, no nie streamy akože, ale mohol by som niekedy robiť. Proste, že nejaké také dlhé hodinové videá. Alebo aj streamy niekedy, no teda. Koľko celé 2000. 10 000 kubov. Za schody 200 000, to čo sú za zlata, či čo? To sú za schody. Na čo mám? Nie, to sú mače schody. Alebo píšte do komentárov, že čo vám niečo vadí. Že moc rozprávam, málo, moc niečo hlasno rozprávam, alebo také niečo. Viete? Počujete chvíľu? Milión. Skoro 2 milióny sú našetili za takú chvíľku. A Tycoon Progress 21%. No tak uvidíme sa na ďalšom videu.